V obci Dúbravica len kúsok od Banskej Bystrice majú saunu v prírode, niekoľko výhliadok, veľkoformátovú maľbu, ktorá sa vyníma v strede dediny. No a ešte mnoho iných umeleckých diel. Prinášame súčasné umenie na slovenský vidiek. To je našim cieľom. Niekoľko priestorov, ktoré boli dlhé roky prázdne, zanedbané, tak sme oživili a zrekonštruovali. Teraz pribudne aj jedna novinka. Stojíme v areáli bývalej materskej školy v Dúbravici, ktorá tiež niekoľko rokov bola proste prázdna. Za budovou je svah, ktorý sa nám hneď proste od počiatku zdá ako veľmi vhodný pre vybudovanie nejakého záhradného amfiteátru. Na tento projekt dostali finančnú podporu od nadácie Ekopolis vo výzve Zelené oázy. Priestor totižto nebude slúžiť len kultúrnym potrebám. Okrem rôznych podujatí sa tu bude pestovať zelenina, ovocie či liečivé rastliny. Predpokladá sa, že amfiteáter bude hotový už v septembri. Vnímam, že dosť veľa ľudí sem začalo chodiť, hlavne mladých, čo sa vlastne tohto týka, teda tých, ktorých to zaujíma. A je to také spestrenie možno trošku, ale je to také príjemnejšie možno, lebo niektoré plochy, ktoré sú také škaredé, tak to troška tak oživí. No, chodia sa hlavne na ten kaštieľ, ale aj na tieto diela. Umelecké diela, ktoré sú vytvorené v Dúbravici, sa dajú využiť aj na relax. Je to také príjemné, keď ide človek do prírody a môže tam stretnúť nejakých ľudí, dajme tomu, že sa tam žijú spolu ako partia. Tam sa spolu vysaunujú, dajú sa do tej studenej kadi, taký relax. Prečo sa tak veľmi snažíte vlastne tú dedinu tak nejako zveľaďovať? Lebo nie je to úplne bežné, že každá dedinka by mala niečo takéto. Hej, no to sa sám seba pýtam v poslednej dobe, nejak čím ďalej tým viac. Taký umelecký zámer, umelecký koncept, že z periférnej lokality vytvoríme centrum, kde sa bude diať niečo zaujímavé.